podporujete fašizmus na Ukrajine. Vy, progresívne Slovensko. Ak chcete hovoriť o boji proti fašizmu, tak choďte sa najprv vyjadriť vecne a objektívne o tom, čo sa deje na Ukrajine, kde sa oceňujú ľudia, ktorí mali nejaké fašistické konkrétne činy v roku druhej svetovej vojny. O čo vám ide? Vám ide o to, aby sa tu zaviedla doba roku 2023, kedy sa to zneužívalo v boji napríklad so stranou Smer, pretože vy ináč neviete bojovať s touto stranou. Aby ste tam mali politických aktivistov na prokuratúre alebo v polícii na tých špecializovaných zložkách, ktoré boli zneužité v týchto rokoch pre boj s korupciou. Zakažete akýkoľvek názor. Vy budete tí, ktorí budete robiť zoznamy ľudí, ktorí sú považovaní za nejakých proruských trolov a iné veci. Kauza Kováčik. Máme tu festival Pohoda. No. Váš progresívny festival Pohoda. Váš progresívny festival. Vyhral som stavku, že bude Pohoda. Príde tam sudkyňa Záleska a kritizuje rozhodnutie dovolacieho senátu v kauze Kováčik, pretože ona by ho opätovne odsúdila, teda nezákonne, bez dôkazov, alebo na zmanipulovaných dôkazoch. Toto hovoríme právny štát. Príde tam prokurátor diskutovať, prepáčte, z bývalej špeciálnej prokuratúry a vyjadrovať svoje politické postoje. Príde tam úrad na ochranu oznamovateľov v čele so svojou predsedničkou robiť svoju propagandu. A teraz o tej moci si to hovoríme o právnom štáte.